Námeška, rada nepríde. Ty si mu musela zle povedať, alebo škáda na tú pozrie. Čo sme sa mi len naučasovali, napiesli, torci, zákusky a tých rýskov. Nevadí, žena moja. Zavoláme susedov, usporiadame hostinu, zjeme a bude po paráde.
niti Vaneku. Tjeba je Vaneka znam, tebi ja vedu zvali stale van. Preto sad ja pitam Vaneka po drugi dan. Vaneka ljuda, lavku stjak, alebo vino stjak? Lavku stjak. Hođa sam po hodala, porod majkino i narada. Najčo sam tam studijenku, pri studijenke Vaneku. Tjeba je Vaneka znam, tebi ja vedu zvali stale van. Preto sad ja pitam Vaneka po treći dan. Koľko si dievčila, toľko si dievčila. Pred žiadnym družbom si prekážky nemala, ale ja ti dám také tri prekážky, že ti ja rozpletiem tvoje krásne lásky. Lásky ti rozpletiem, vienka ťa pozbavím, dievčenského stavu celkom ťa vyšmarím a do manželského pripravím. Pýtam sa ťa teda po tretí raz a naposledy. Paneka, čo dáš? Lávku stiať alebo vienok stiať? Vienok stiať.